Dopo. Ti Ti muoi, verrai cocot. il giorno dopo. Ti muoi, cocot. Šest Dobře, nás jsme i prehrali, Petr. Dobrý, už se na to. Bože. Ale dlho som bol ten vyjebaný oný. Saprím. No, sme v piči. Oni ma nepoznali. Počul si to pizdec pozadí, ako čo to povedal ten týpek? Ako sa len dá. No. Ja nepoznám tú mapu, ja neviem, kde ideme. Asi si myslíš, že ja viem? Keď to hrám prvýkrát v živote. Tu a rolo HP. Ešte jeden, Peter, potraj. Jaký guys, kurva? Ja neviem, kde som, to je úles na tom. A toto je čistá té mapa, jak volá. Tu sa tu nedá ustražiť za CTčka. Ja neviem. Odkedy sme mali tú mapu. Ja sa nechám prekvapiť popravde. Nice. Ale chápeš, tu len ideš. Držíš Dčko, zoberieš zbraň. No veď, a nevieš, čo robíš. Len ideš. Si došiel sa mi za Peter. Ja s ním smerom. Ja viem. Ja to chcem vyťahnuť. Ale myslím tým dochodcom, že... I'm ready. I'm on short. To je short nejaký? Proste tam odkiaľ ideš z toho podzemia hore, po tej rampe ako keby, tak to je short. He's coming from site. Sorry, spawn. Čo? Veď ťa počul? Nepočul som ho! Počul si ho! Nepočul! Tak ja som ho počul, čo ja počul. Ja som ho nepočul ani kokot. Nice doplet. A tento náš to vyhrá tú mapu. Jebe, no dívaj sa, čo on to pozná, normálne je odzadu dopredu. Ja, že to je inde tá bednička, kurva. No inšie, treba hrať seriózne. Tam hore, pacha. Hej, hej. Kdeš ty tie náboje, kurva piča Krista jeho? Ja sa chcem zodierovať ešte, lebo už nie. Asi nie, že? Keď je to železné. To je hrubé. Počúvajme, ja mám 30 HP, Peter. City. City boosted. Utekaj, Peter, utekaj, utekaj, len ži. Today is me. Nice. Oh, sorry. Teraz. Ty si kľač, kurva, majster, Peter, poďme. Nie. Ja by som chcel, aby to rushol, lebo on to tak vybiehal riadne. Dobre, hečko, Peter. Ale podľa mňa to už sme prehrali, lebo toto je tak CT mapa, že radši T mapa. Ja neviem, ale práve CT majú strašne veľa uhlov. Ale vieš, ťažšie si ubraniš, keď tu piati vybehnú z nejakej úzkej uličky. To nie je DUS 2, že tu máš long. No, neviem. To je šťastko. Tá boli dvaja, to si nemal šancu. Ale že uleč, že na metri štvorcová boli 4. Ale až oni majú bombu a tá bomba bola úplne v ryti. Jebe ti 1 HP by on. Vedel ňom. Do pixby. Ale on to má naučené, túto mapu pôjde, on to pôjde. To vybaví. Zašal to voda. Jedna.
Obidva majú jedno HP posledný. Slyším pizdec? Čo ti nebude, je Vertigo hráč, pome! One A side. Two A side. To asi nie. Na blízku. Jej, so stupom! Ňaj. Počul ho. Nemáš čo? Máš. Nice. No my máme šťastie túto hru. Všetci. A side one. Kde si šéf? Dám to dej. Je tam. Ja som náhodný náboj dal do smoku, jeho to jeblo. Aj to ty si ho zabil. Ja som jeden náboj vyzeral náhodný. Ja som sa potešil, že som troch zabil. Ty naši vraždia, to je topka. A-side AVP. Peter! Ale videl si tú hlavu, jak mu trčala? Ej, videl. Čo robí? Tam sa dá vyskočiť. To ako roty to tak rýchlo mi vysvetli? Ale tá mapa má 5x5, keď si za CTčka tam hore. Tak preto podľa mňa akože to ešte bude celkom kvalitná CT mapa, keď to vieš hrať. Ako ťažké to je podľa mňa CTčka. Neviem ako, my máme šťastie, že proti nám tí nie sú zase takí nejakí navalení. A naši to vedia hrať, takže. Ešte si nehral za CTčka. Áááá, krás. Veď vidím, že sú tam AFK a normálne isto pičujú po sebe. Máš granát. Nemám granát. Aha, nie. Lazy z vedne. Riadne som ho dal? Riadne som ho dal? Ako, to bolo také všelijaké. A ešte s takou istotou, že? Dvakrát si to. Dobre. Anyone wants AVP? Ten idem. Jebe ti, 40 HP. Páčte vyhrá tento. Ježiš, to bol dlhý plet. Sa ten je mŕtvý jak. A neprídeš veľmi všetký čas na svete tento žltý. Nestíha. Nestíha. Ten si aj istý nejaký. Ten si nejaký istý. Neviem, to tak nepríde. Guys, remember, it will be always safe. Čo? Stairs B. Čo povedal, že it will be always safe? Dobre som počul. Ježiš, to som mu tu neviem dobre, prišiel zomrieť. Podľa mňa, keď tu nás dostaneš 50, tak tu nemáš čo riešiť. Proste len čupíš a trrrr. Môžem aj ja také bym na toľko šťastia, že ten tu? Veď. Ten si ide. Uuuuh. Go back, Gary. Short coming one. To čo spravil? Short. To ako čo trápa ten mašete? Jemu jebe? Nelen tam. Nech sa mu daj. Stiahni fiel. Poď, hej. Má bombu. One side. No, ty si mal. Ja som zomrel ako prvý, Petr.
think he's low as well. Prečo? Na ruský vrat. Je tam. Je tam. Dobre info mu dal. Takže prehráme, ja si myslím. Ja idem za tým žltým, on vie čo robí. Tumor mis. Čiže ti to sú papierové steny. One more. Bow 50 HP. Nie. Ježiš, mne je zle. Toto vyhrá. To mohol vyhrať. Ja sa úplne neorientujem v tých krokoch na tej mape, som v ryti z toho. Ja idem pomôcť tomu chalaniskovi na mid. Low HP, never mind. Two mid, one more. Nice. Nijak sa pomaly otáčal. Oni majú také šťastie. Čo robí? To je zle. Tento týpek ti hovorí, on má všetken čas na svete pod kontrolou. On keby chcel, tak on sa ešte napije kávy a otvorí si čipsy a vyhrá to kolo. Úplne o relaxe. Kurú, ale ho do chrbta nedal? To je kokotina toto. Tohle sa stebze. Out short. Short. Ani si nič nestihol spraviť. Bol výkon povistka. Hej. Choď na mid. Ja im idem do chrbta. No, pohodička. Ale oni to majú nafetované tú mapu. No tomu ver. Mohli aj stiahnuť, čak? Mohli. Kde je ten ladder, ale? Dead mid. Na mňa. Wait, smoke. Pekne, Peter. Behind the big 50 HP. Nice. Ja som všetkých trafil nejakým zázrakom toto kolo. Pušujú? Neviem. Minimálne dvaja sú tu, ale... Ja horím! Ja furt horím! Máte všetci malo HP. No, to je v ríti. Takže to je dobrá pozícia, kde si ty, ale keď si vedem, že keď tam je toho ideálna, tak si v pič. Piče. Nie, nie je to nejaký chrbtič.
save is be on ramp. Hey, and go safe, you're all low. Go safe. Hey, hey, Sides. Zabil nás všetkých, hrbtič? Nie, náš žolík. No tak, to je v ríti. Hej, jecej. To ťa ako? To ťa takto vybavili? Čo ti dáva? To je ako možno... Short and ramp. Purple, both A. Piče! Do piče! Fúha! Tak bez neho to bude veľmi ťažké. No. Naše S-u v rukáve, keď tu... NICE! Yes, 5! Welcome back. Tu short, tu ramp. Poď, Peter. Trhaj. Left. Left. Ja som taký kokot. Na čo? Ja som... Ako čo ten modrý akože ide vyhrať hru sám, či jak? To ako riadne bomby mi dá, vieš, mi čo mi dá dal? Mid. No, píče. Ni. Первый же пули ставят, да? Ако дала реально изнутки, с ничего не сразу. Да, не, нихуя. Почувам, они су яки навалены, ти против нам ебе им. One is one HP. Takže som ma neraz netrafil do toho. Dobre. Ako im to zajebalo týmto, ty kokot. One more, nice. Sorry. It's okay. To B. Planting B. Čo má ten modrý, on je už vždycky tam, kde má byť. Timing, blядь, ideálne, nahoj, toko otvrnul som, podchoj. Enemy, kurva, blue. 84, ja neviem. Enemy, kurva, blue. Takže náš bol MGE a proti nám, dívaj sa čo je proti nám. Ale mali tam MGčko, vieš, takže sa vyrovnával dvoch šerifov. Ale oni neboli spolu, Peter, chápeš? Nie, je zle, nie, fakt zle. Tam nikto nebol spolu, okrem tých prvých dvoch. WTF? To bolo kurva čo? To je, jak vôbec? To je na vás zmysel, ty kokot. Ale tento normálne ten týpek, ten modrý, oddal normálne. Zatiečka každé druhé kolo dal kurva 4 alebo 5, je ako jebalo riadne. No jemu ako dobre zajebalo.